Inštalácia aplikácie do mobilu alebo tabletu pomocou počítača. Dá sa to? Dá sa to. Predstavte si, že ten starý známy obchod Play, myslíme teda na Android, mobily alebo tablety, obchod Play existuje aj ako webová aplikácia na webe, na tejto adrese playgoogle.com a naozaj môžeme pomocou tejto adresy, ak sme prihlásení tým istým kontom na tejto adrese googlovským ako vo svojom mobile alebo tablete, tak naozaj môžeme taďalto inštalovať aplikácie na diaľku prostredníctvom internetu do svojho mobilu. Aj keď je mobil uspatý. Aj keď nie je pripojený k internetu. Ako náhle sa mobil pripojí k internetu, tak sa tam tá aplikácia naladuje do toho mobilu. Tak ako na to? Poďme to skúsiť. Čiže ľubovoľný webový prihľadač, treba Ctrl+T, nová karta, playgoogle.com, ja už som to robil v minulosti, preto mi ponúka playgoogle.com okamžite, podľa mňa ma hneď aj prihlási. Čakajme. playgoogle.com. Chvíľku mu to trvá. Výborne, teraz dám ešte F11. Tu vpravo hore vidíte, že som prihlásený tým svojim kontom romanmalik.sk@gmail.com. Týmto istým kontom som prihlásený aj v tablete. Uvidíme v akom. Aplikácie chceme. Vpravo hľadať. Kliknem hľadať aplikácie hry a chcem sa presvedčiť, že či mám v tom mojom tablete nainštalované aplikácie pre umelú inteligenciu. Takže napíšem umelá inteligencia. Čo mi to povie? ChatGPT, jednoznačne treba vedieť, Microsoft Copilot, treba vedieť, možno aj Gemini, aha, toto som ešte neskúšala, keď je to od Google, to by sme mali. Gemini, to je asi od Google, výborne. Potom prípadne možno, že aj toto nová by sme mohli vyskúšať. Oni inak vidí, že powered by ChatGPT, čiže v skutočnosti to vypadá, je to od inej firmy nejakej Scale Up, ale využívajú tak či tak ChatGPT, pretože ChatGPT je teda od firmy OpenAI, oni sú priekopníci, Microsoft používa tiež ChatGPT, ale možno aj niečo svoje. Dobre, takže chcem si nainštalovať niektoré aplikácie pre umelú inteligenciu a aj sa teda, a samozrejme, že aj sa tým pádom učíme aplikácie pre umelú inteligenciu. Ešte pozerám toto, že Bing, Microsoft Bing, chat s AI a GPT-4, áno, aj toto majú, no, aj toto by sme potom mohli vyskúšať, ale veď Bing je vyhľadávač, ale zrejme v tom vyhľadávači Bing, niečo ako Googleovský vyhľadávač, už majú možnosť aj generovať, výborne. Ešte sa pozriem sem, takže je ich naozaj dosť. Samozrejme, všetko to využíva ChatGPT 4.0. Tieto využívajú Gemini, čiže Gemini už vieme, že patrí Google. Výborne. Copilot patrí Microsoftu, takže chceme niečo nainštalovať. No, je ich tu dosť, že? Celkom zaujímavé, no. Niektoré lepšie, niektoré horšie, takže ešte pozerám, dobre. Tak, že ChatGPT chcem nainštalovať do svojho mobilu, tabletu, uvidíme, čo to povie. Aha, dobre. Toto je ikonka krásna. Inštalovať v ďalších zariadeniach. Skúsme. Firma sa volá OpenAI, aby ste vedeli. To je ten priekopník tohto softvéru. Čakám, čo mi to povie. Trošku mu to dlho trvá. Mal mi hneď zobraziť, že aké mám teda mobilné zariadenia a ponúknuť mi, no, trošku mu to trvalo, tento Huawei, to som, áno, moje konto je v tomto Huawei, neviem od koho som to mal z rodiny tento mobil, alebo do Lenova. A že by som to do Lenovo neinštaloval, ja si myslím, že už to tam mám. No skúsim, že Lenovo inštalovať. No mohol niečo povedať, nie? Že najbližšie, keď proste Lenovo bude pripojené k internetu, tak sa to tam nainštaluje. Aha, heslo pre overenie, je to trošku pomalé, čiže pozor, chce to heslo pre overenie, tým vás to spomalí stále. No, dal som dobré heslo. To je moje googlovské heslo, toto, romanmalik.gmail.com, ktoré mám aj v tom Lenovo tablete. Takže overuj si ešte pre istotu heslo, v minulosti to nerobil. A čo teraz čakám, hádam by mi mohol niečo povedať. Je to nejako, neviem prečo je to teraz nejako veľmi spomalené tento internet, asi preto, že to ide cez Zoom. Hádam by mi mohol niečo povedať. Aplikácia, vidíte, bude čoskoro nainštalovaná vo vašom zariadení. Ja si idem teraz pre ten môj tablet.
Dobre, otvoril som ho. Napríklad, a len tak teda pozerám, že či mi tam pribudla teda nejaká aplikácia pre umelú inteligenciu, zatiaľ ešte nie. Pritom som pripojený možno preto, že nie som pripojený samozrejme asi k Wi-Fi, ku Wi-Fi som pripojený, samozrejme to je v poriadku. Takže o pár sekúnd alebo minút budem vidieť, že sa mi do mobilu, do tabletu Lenovo inštaluje aplikácia na umelú inteligenciu, ale ju už mám nainštalovanú. Aha, ale možno je to staršia verzia, možno mi to preinštaluje novšou verziou. Tak preto. Dobre, OK, ja to tak či tak mám nainštalované, super. Ale mám to tu a kontrolujem si. Teraz dajme tomu, idem krok späť dať. F11. A to som nechcel, krok späť. Ešte raz krok späť. Copilot skúsim tiež. Zrejme sa nainštaluje novšia verzia, ak už je novšia verzia, dobre, inštalovať. Dám F11, čiže teraz mi dá na ponuku, v ponuke zariadenia, že do Lenova to chcem, ale mohol povedať, že už je to tam nainštalované, tak možno, že novšia verzia sa nainštaluje, to som zvedavý. Opäť bude chcieť heslo, no dobre, toto by si nemusel robiť, si spomalený. Dal som heslo a teraz mi povie, že čoskoro bude tá aplikácia nainštalovaná samozrejme. Áno, a ešte skúsim túto poslednú. Opäť krok späť. Krok späť. Krok späť a skúsim Gemini, vraj od Google. Inštalovať. Inštalovať. Čakajme, bude vyžadovať heslo. Dobre. Do mého googlovského konta. To sú nejaké nepríjemnosti. Teraz mi povie teda, že bude čoskoro nainštalovaná a Gemini teda by sa mohol vidieť tiež v mojom tablete, že sa to bude inštalovať. Takže o pár sekúnd by som mal v tablete vidieť novú aplikáciu Gemini. Zatiaľ ešte nič takéto nevidím. Dobre, možno, že nie som... Ešte si stiahnem tento pekný obrázok. Pravé tlačítko myši, uložiť obrázok ako. To chce verziu WebP. Software logo, to je taká verzia IrfanView, to vie otvárať. Čiže to je Gemini logo. WebP, teraz to otvorím pomocou IrfanView, to vie otvoriť. S je uložiť ako. Uložím to do software logo pod názvom Gemini logo, bude to JPG. PNG je lepší, nepoužíva, skúsim PNG. A nám to dobre dopadne, uložiť. No, uvidíme, dobre. No a čo môj tablet? Že by nebol pripojený ku Wi-Fi-ke? Aha, je pripojený ku Wi-Fi, len má takú slabšiu, teraz je pripojený. Takže mohol by som o pár sekúnd vidieť, že mám nainštalovanú novú aplikáciu, ktorá sa volá Gemini. Len to chvíľku to teda bude trvať. Gemini, pozerám, či už to mám. A už mám Gemini, jasné. Mám to nainštalované. Teraz ju hodím na plochu. Výborne, teraz to robím práve v tablete, že Gemini dávam na plochu. Super, takže to je od Google. Takže Gemini sa mi už nainštalovala aplikácia. Takže vidíte, veľmi jednoduché, ešte raz play google.com, nájdem aplikáciu, dám inštalovať, vyberiem do ktorého zariadenia, keď ich máte viacero a inštalovať. Vyžaduje to heslo, dáte heslo a máte to nainštalované. Super jednoduché.
No a teraz sa možno pýtate, a čo Apple? No pre Apple to takto nefunguje. Appleovskí používatelia musia ísť do svojho Apple mobilu alebo tabletu a robiť to cez App Store, cez Appleovský obchod. Dobre? Iné vám nezostáva. Len cez Appleovský obchod. Tak. Dobre. Hotovo. Je to za nami. Čiže mali sme kapitolku túto. Pomocou playgoogle.com inštalovať aplikáciu do mobilu alebo tabletu. Hotovo. Končíme.